Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Vezmem vás so sebou na rehabilitáciu, ktorú som opäť absolvovala po niekoľkých rokoch. Pochopiteľných dôvodov nebudem uvádzať názov centra, ale je to isté centrum, čo som bola minule, a oni majú 3 pobočky na Slovensku. Musím povedať, že ma veľmi pozitívne prekvapilo, ako sa dvíhala kvalita služieb a individuálnosť pre klienta. Môj program bol individuálny. Ja som si kúpila 10 vstupov a som chcela aspoň 2-krát do týždňa na 2 hodiny. Žiaľ, nastali tam nejaké nedorozumenia v objednávaní, tak som nedochodila iba 9-krát, čo ma veľmi mrzí. Keď oni sa presťahovali do novej postavenej budovy, priestory sú veľmi krásne, vybavené, čisté, nové, s možnosťou ubytovania. Ja som mala individuálne rehabilitácie, takže mne sa menili fyzioterapeuti, čo hodnotím ako veľmi pozitívne, keďže oni si cvičia tou istou metodou, ale necvičí to každý rovnako, lebo každý je individuálna osobnosť. Takže odporúčam si ich trošku meniť na každý turnus alebo takto, lebo veľa ľudí sa tam úplne na jedných a pritom by vám možno lepšie vyhovoval prístupníko iného, len to nevyskúšate, tak to neviete. Ja som prišla v prvom rade s požiadavkou uvoľnenie svalov na rukách, nohách a chrbtici. Moja rehabilitácia začínala oxygenoterapiou. To je dýchanie kyslíka s ohriatou rašelinou. Väčšinou mi ju dávali pod kolena, aby sa mi uvoľnili svaly pod kolenom. Nasledovala masáž, niekedy megatechnika, niekedy klasická masáž, niekedy si pomáhali masážnou pištoľou a niekedy ešte mi aj uvoľňovali klb a panvu. Záviselo od toho, ktorý fyzioterapeut so mnou cvičil a čo uzná za vhodné. Ja som najviac cítila zmeny, alebo že mi to pomáha po mäkkej technike a masážnej pištoli. Boli tam aj 2 fyzioterapeuti, ktorí vedeli stlačať body. Neviem, aká technika to je, ale bolo to výborné, bolelo to jak fras, ale potom som mala aj klby, aj všetko lepšie vyrovnané a dokonca sa mi aj lepšie spalo. Konečne na tom boku, na ktorom som dlhé roky nemohla spať. Potom mi fyzioterapeutka začala pasívne cvičiť rukami, nohami. Ak je človek dostatočne uvoľnený, začína sa cvičiť na prístrojoch. Tento sa volá Giger. Ja som ho mala najradšej, lebo ja rada bicyklujem a ešte radšej som mala, keď fyzioterapeuti mi nepomáhali krútiť. Lebo potom som ja viacej cvičila, viacej síly do toho dávala, viacej zohýnala kolena, proste bolo to lepšie. Zo začiatku to bolo veľmi ťažké, ale jasné, že keď som išla každý deň stále mi to išlo lepšie a lepšie. Chodila som aj na prístroj, ktorý sa volá IMU. Slúži napríklad na udržávanie rovnováhy. Pre mňa to bolo veľmi ťažké, pretože ja neviem sama sedieť a úplne bolo ťažké koncentrovať nohy, chrbát aj hlavu a ešte keď sa vám pod riťou niečo krúti, to bolo masakér. Dávali ma aj ľahnúť na tomto prístroji a bolo to super, lebo to bolo
ako keby na uvoľnenie panvy a klbov. A to uvoľnenie spôsobovalo to krútenie. Loco Help slúži na nácvik chôdze, je vhodný pre ľudí, ktorí nevedia chodiť, alebo pre ľudí po úraze. Je dobre tam byť minimálne pol hodinu, aby ste cítili nejaký účinok. Dá sa nastaviť, aby ste mali pocit, že chodíte do kopca. A teraz je ešte v centre do konca augusta na vyskúšanie zadarmo. Od septembra bude za poplatok. Nedozvadili aj na tomto prístroji, aj na tých zdvihákoch, čo oni mali. Tie ich popruhy strašne ma tlačili v slabinách. Toto je pre mňa najkrajší moment z celého pobytu, pretože som mala možnosť vyskúšať toto chodítko a keď ma do toho dali, som mala pocit, ako keby som sa s ním narodila. Som ho dokázala tlačiť úplne sama. Čo sa týka úspešnosti týchto rehabilitácií, pre mňa to malo úspech, pretože splnilo to, prečo som tam išla. Chrbát ma už neboli až tak, kolena mám uvoľnenejšie, viac ich zohnem, cítim sa uvoľnenejšia, takže to, na čo som tam išla, to splnilo. Jasné, že tento stav teraz treba udržiavať aj domácou rehabilitáciou a to je pre mňa najväčšia výzva, lebo to je najťažšie niekoho nájsť alebo udržať si to sám, že uvoľňovať tie svaly, lebo svaly sa nám demočkarom rýchlo skracujú. Tentokrát mi oblek teraz fit nedávali, pretože fyzioterapeuti ho asi nepovažovali za dôležitý pri mojom stave. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte odber, prípadne mi pošlite žiadosť na Facebook, sa ma posúva pred. Ak máte svoje vlastné skúsenosti s takouto rehabilitáciou, tak mi dajte vedieť do komentára. Prajem vám pekné ráno, pekný večer, pekné poobede podľa toho, kedy budete toto video sledovať. Ahoj!